vraj mala krvavé ruky. A vôbec si nepamätá posledných 24 hodín. Plánovali ste niekedy spáchať vraždu? Bože, nie. Mala na rukách krv. Vašu krv. Je mi jedno, akú hru hráte, ale teraz to skončí. Odomknite mi puta. Prečo by som to robila? Pretože mám tajomstvo. Také, čo vám navždy zmení život. Hawaii 5.0 v sobotu o 22.00 na Wow.